Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videjku. Ľudia, ako môžete vidieť, mám 40 000 a som zarobil od minulého videa, hej. Teraz ideme sa posovieť, alebo nejdeme. Tu postavíme schody nejaké. Myslím, či tieto, alebo tieto. A, tieto. No, samozrejme to nebude také nízke, hej. No, počkať. Slides, aha. Dobre, to nič. OK, toto dáme preč. To je editor, OK. Slides. OK. No, 1600. OK. No. Aha. OK ľudia, ja postavam tu na tie schody a sa vám ozvem. OK ľudia, postavil som schody, hej, s dvomi poschodiami, keď sa dole pôjdu tie pomalšie tobogany a schováte rýchlejšie. Tu postavíme lesiaci tobogan. No, tu dáme booster, alebo nie, hádam. OK, no, takto. Úplne strmý kopec dole. No, OK, tu začnem pomaly vyrovnávať. OK, no, takto, ako nám to ide. No, už mám iba 22 000, ale tu dáme ďalší blaster. No, a to vyskúšame, že ako vlastne to bude môcť ísť až jak rýchlo, no do jaké výšky. OK, tu robíme sekúndu. No, OK. Aha, to som dal ono. To nevadí, OK. A už začnem znova vyrovnávať. Takto. Mám 17 000, takže to je v pohode. OK. No, takto. OK. Ako nám to ide, podľa mňa ešte sa nám zvýšia nejaké peniaze. No. OK. Takto. No. OK, tak aj tak nám to nevychádza. No. OK. Ľudia, ak sa vám toto videjko páči, nezabudnite ho podporiť lajkom, odberom aj slnčekom. Ľudia, teraz rozmýšľam, či urobím to, ako jak som vám hovoril v minulom videjku, sa dá ukončiť tento bogan po novom, sa už nemusíte ono. Ja to asi robím, ale to bude stať trochu viac. No, OK. Takto. Dobre. No. Mne kečovniť. Ja to robím asi do basénu zatiaľ, potom keď tak nejak to upravím. No. OK ľudia, idem rozmýšľať ako to robím. OK ľudia, nemám peniaze teraz, takže idem hore vyskúšať tento bogan, či vôbec to ide. Tu nás rýchlite, hej. No, OK, extrém rýchlo to ide. Podľa mňa ten blaster tam ani nebol potrebný. Tu nás som dal ešte jeden, že by to vôbec došlo. Som myslel, ale to dojde bez problémov podľa mňa. To je veľmi rýchle toto už. Takže takto to smažem. OK. No, takto. No, ale teraz robím to tak, jak som chcel, alebo... hej. Teraz na to asi nemám, ale potom to tak urobím, keď sa robím trochu viac. No, OK. Aj tak podľa mňa to pôjde veľmi rýchlo, ale uvidíme. No, OK. Tak potom to osvetlím a
nadekorujem. Tento tobogan mi sa robil koľko? 30 000 podľa mňa určite. Na neho chodia najviac ľudí. Máme 60 ľudí. No, musím tie stĺpy nejak ponastavovať, aby nebolo toľko veľa. No, ideme to vyskúšať. Podľa mňa nás to zabije na konci, lebo veľmi rýchlo ideme. No, okej. Nie, dobre, tak otváram. Ale minule som mal problém, že nešli na ňo, lebo vlastne nevedeli sa tam dostať, ale už ide. To zase funguje to. No, uvidíme, koľko to dá peňazí. No, to ja som nerobil ďalšiu plosinu, to išlo mi to zbytočné. Takže tu nás som urobil až. OK, ide jeden. No, teraz išiel jeden, hej. Posujeme, kedy vyjde. Aj aká je maximálna rýchlosť. No, OK. No, vyšiel teraz. $26 iba. 20 milí je top speed. No, adventure speed 15, 158 metrov, 63 degrees. Aha, že je spad, jaký je dole. 11 sekúnd sa to ide, slide time. Aha, 10 sekúnd. Airtime 0,3, 2,60 G, minimum vertical minus 7. OK, tak to sú už iné, one. No, teraz koľko nám sa robil? Už 312. Takže ľudia, koľko má toto video? 6 minút, tak idem to nadekorovať. Neviem, tak toto bude stačiť. Že keď tu nadám svetlo, asi nedosvietí dole úplne. OK. No. Ale môžem to vyskúšať. OK, tak to robím tu nás týmito schodami. OK. No. Takto. A mohlo by to aj dosiahnuť. OK. Ale toto asi ťažko dosiahne. OK. Tento tobogan bude osvetlený. No. Toto je veľmi strmé. No, strmé. Ako by to nebolo vidno. No, by nesvietilo to na ten tobogan. Tu nadáme znova osvetlenie. OK. No, tu nadáme takéto. OK. No. Tak toto robíme sa aj toto osvetli. Prečo mi to išlo hore? OK. Tak toto robím. No, OK. Takto. A iba otočím na druhú stranu. A ešte keď tak to môžem. OK. Toto robím takto. Že by vlastne nejak to svietilo. OK, nemám peniaze, takže vyskúšam to ponastavovať. Light brightness 10. Very. OK. Tak nedosvietí to úplne hore, ale nevadí. Light brightness 10. OK. Ja by som to dal nejakú červenú, alebo nejakú takú. Alebo že farby sa budú meniť. By som dal. OK. Tu nadám zelenú napríklad. No, ale ľudia, toto videjko bude na konci. Ak sa vám páčilo, nesabudnite ho podporiť lajkom, odberom aj zvončekom a čo už by sa to bol.